Ty si chceš vyrovnať. No jasné, ja mám krivé stopy, veď ja chodím jak šmatlak, rozumieš, že naposledy som takto išiel, vieš, bola obrovská fujavica, napadlo asi 18 metrov snehu a ja som nemal snežnice, tak som kráčal takto rovno, hej, a normálne, že zafúkávalo, vieš, akože tie stopy, ale ja mám také obrovské nohy, že ich nestihalo zafúkať, ale oni ma išli vlastne hľadať, národná tá horská služba, tá transká či aká to je, a normálne ma nenašli, lebo oni šli, že nejaký šmatlak tu šiel, vieš, hľadali šmatlaka. A ja som mával na nich, išli okolo mňa asi tak 2 metre, že haló, potrebujem pomoc a oni, nie, teraz hľadáme šmatlaka a vrem do piči. Jebnite ma. No tak ako... Rovno, nech tu zhyniem rovno pod tým kopcom posraným. Si na Slovensku. A čo ja hovorím? Že hurá! Presne to. Hurá. Ale najhoršie bolo, čo si ja teda osobne úprimne pamätám, že som kráčal okolo takej chaty, bola to taká menšia chatka, áno, také, skôr to vyzeralo ako skriňa so striežkou a také srdiečko tam bolo na dverách vyrezané, no a som si povedal, tu prežijem, tu sa schovám, vonku minus 40, sneh jak také fikoty padali, hej, a taký šmís išiel z toho. Hej, no, tak vliezol som dnu a zrazu som sa ocitol niekde v nejakej jame. Strašne veľa hovien tam bolo. Dodnes neviem, jak ľudia môžu vo vlastnom byte srať. Čo? Nič. No ale ono... Mali tam aj posteľ? Posteľ, neviem, ja som proste urobil krok dnu a jama a bol som v hovnách. To bola pasta. Oni vedia, kde majú tú jamu a obchádzajú ju. Podľa mňa ja si myslím, že som asi išiel do kadibudky, ale nevadí. V pohode, stáva sa, žiaden problém, nič sa nedeje. Tak nakoniec som sa odtiaľ nejak vyštveral, hej. Áno. Teda ako si voňal? Krásne, tak som sa vyvaľal v snehu celý. Ten bol taký biely, pekný, kým som sa v ňom nevyvaľal, potom bolo hnedo kadejaký. Ale... A nezamrzli tie hovna na tebe? Vieš čo, na mne nie, ale tam cez tú dosku, jak som išiel, tam som si oškriabal nohu trochu, som sa porezal. Áno. Zamrznuté ako vieš, poznáš. Ale zamrznuté aspoň nie je infekčné. No, čo ti ja viem. Taká rezná rana zamrznutým hovnom do teplej krvi, to sa hneď roztopí. To je ako také, že vítajte, zožerte ma, no. A zožrali ťa? Ja neviem, to bolo celé také divné. Prečo? Pretože som ho našiel ja. Rozhodol som sa, že mu odhryznem ľavé vajce. A prečo? Akurát ľavé. Ty komu skačeš do reči, ty? Však tebe. Ty čo máš za hlas? Ty si čo, môj syn? Ty čo? Kto si ty? Ja som Palculienka. Aha, tak ty by si chcela vypalculienkovať, či čo? Ale fuj, ty prasa. Čože? Ešte sme ani rande nemali. No veď toto, a ty už chceš hneď palce pchať do nosa. Že budeš mať džury na nose, jak tá Dorotka. Vieš tá pesnička, že... Povedali mnohí, že mám krivé nohy. Budem opakovať stále to isté. Nasrác! Dobrý deň Slovensko, dobrý deň priatelia, vítam vás pri dnešnom podcaste Ahoj Slovensko. Dnes sa dozviete novinky z domova i zo zahraničia, ktoré sme sa dozvedeli na internete, ale aj z dôveryhodných zdrojov. Čaute, ahojte, ja som Kika a vítam vás pri našom podcaste. Dúfam, že si s nami užijete kopu zábavy a taktiež, že sa dozviete kopu nových vecí. Ak sa vám tento podcast páči, môžete nás podporiť na dole uvedených odkazoch a na rôznych platformách Patreon, Ko-fi, alebo sa jednoducho staňte členom môjho YouTube kanála Šubo. Každé jedno evríčko, ktorým nám prispiejete, si budem od vás nesmierne vážiť. Ďakujem. Ahoj Slovensko. Ja si viem robiť efekty aj sama. To znamená do piče, ticho! To bol for. Čaute, ahojte priatelia, čaute. Ozývame sa po strašne dlhom čase. Ja a moja kolegyňa milovaná, jediná, najsam jediná, štvorjediná kolegyňa Kika. Čaute! No, dobre, ozývame sa, takže ahoj Slovensko.
Fakt je to dlhá doba, áno, máme pauzu, respektíve Ahoj Slovensko sa trošku zmení, nie, že by sme boli posratí, ale Ahoj Slovensko nebude vrtať do slovenskej politiky, nakoľko nám to spravilo takú nenávratnú újmu na psychickom zdraví, sledovať to. Takže ja osobne som prestal politiku sledovať úplne a už neviem ani, čo sú správy, ako si ty na tom, Kika? Bohužiaľ, nie sme v obraze a tak teda nemôžeme komentovať túto situáciu. Ja nechcem byť ani v obraze úprimne. Nie. Áno, naši psychológovia nám odporúčili, aby sme sa vyvarovali pozerania týchto tragikomických situácií a to, že kam smeruje naša krajina poriadne do piče. Dobre, takže toto my už nesledujeme, tak, ale iba na zatiaľ, áno, však určite sa jedného dňa politické pomery zmenia. Dúfam, že sa tu nenapáchajú žiadne veľké škody dovtedy a nebude z toho jeden obrovský prúser. Možno sa budeme ozývať potom už asi len zo zahraničia a poprípade z vesmíru. Budeme sa pozerať z opačnej strany planety, z tej placky druhej, potom na vás z družice nejakej, teda z nejakej stanice, áno, vysmernej. A odtiaľ to budeme vysielať. Počkaj, musím sa vrátiť k tejto téme. Ak je Zem placka, tak okolo čoho obieha tá družica? To ona chodí do kruhu ako do kolečka a okolo, že ako vieš? Alebo ako chodí popod placku? Alebo... Však môže obiehať ako chce, ne? Však môže, ale tak čo na to hovoria tí odborníci? Môže obiehať aj trojuholník. No, však môže. Vo vesmíre. Tak ale potom nebolo by to... Len mne ešte nie je jasné, že či ten človek vôbec verí, že je vesmír. To sme sa nedozvedeli ďalej, takže... Ja možno neverí ten človek ani v to družice. Možno neverí, že je vesmír, rozumieš? Možno si myslíš, že to je fakt len v takej kopuli, taká, vieš, okolo tej placky. Z druhej strany nič není. Asi len korene, vieš, zo zeme strávy, vieš, a voda čo? No voda? Kvapka dole. Asi nie, lebo však jej máme stále viac. Na tej kopuli sa, vieš, vyzráža, vieš, hore a robí to, že umelý dažď vlastne, vieš, to padá akože dole to. A každý deň, každú noc nás praškujú dopravné lietadlá. A ako dlho by sme museli vrtať, aby sme tú placku prevrtali? Nerob, prosím ťa, psychologička povedala, že dosť, že toto nerozoberajme, že nemá to konca kraja. Ale môj mozog ma nutkane zistí tento fakt. Aj môj, ale lebo vieš, viem, toto... že niekde na Sibíri Rusi niečo vrtali strašne hlboko dlho. Aj to sa bolo to nejako málo, volá. nebolo to moc hlboko. A Čertov vrd, či diablov vrd. Áno, tak nejako. Že ako to, že sa neprevrtali na druhý koniec? Tak potom nemôže byť placka, potom musí byť kváder. Musí to byť akože také dosť hrubé. Sorry, zapíjal som si tie... Antidepresíva. Áno, zapíjal som si antidepresíva. Asi tak. No ale však to je zaujímavé, tak ako majú to nepremyslené túto teóriu. Fakt akože chcela by som sa stretnúť s niekým, kto to tvrdí, aby som sa mohla na tieto veci opýtať, lebo mám nedostatok informácií k tejto teórii. Tak ja ti môžem hneď odporúčiť jedného človeka. Dobre? On ti to vysvetlí. Tak počkaj. Čakám. No, dobre, tak pani slečna, či čo ste to, Kika. No, ja vám to vysvetlím, áno? No, Zem je Zem. Predstavte si takú dobrú rajbaničku zo zemiakov, najebete do toho vajce a múku a urobíte z toho také placky, hej, volá sa to, že zemiaková placka. No a potom to jebnete na panvicu, áno, tam z toho vyjebete taký upečenec, áno, a je to celé masné, fuj, lebo veľa oleja, dá sa to robiť aj na papieri, áno, na papieri pečiacom, ale toto je celé také, áno, masné, no a presne toto, ten výsledok toho celého, také spálené, vyzerá to ako kus opáleného, dobre nevytvarovaného a nevykvaseného hovna. No a to presne má v hlave ten pán, čo to tvrdí. No, takže dúfam, že ste to pochopila. Dobre, ďakujem. Ďakujem. No, stačilo, áno? Dobre, bude mi to musieť stačiť, no nemám na výber. No, dobre, tak čo ideme? Začneme tak z vesela, áno? Áno. Nechcem byť hnusný, aj tak všetci skončíme v pekle z tohto sveta, lebo sme žebráci všetci, nevážime si túto planetu a tak ďalej a tak ďalej. Počkaj, dám si antidepresíva ďalšie. Počkaj, zmetím pavučinu z počítača.
Kámo, ty si tam dobre dlho nebola, čo? Štúdio normálne vyhorelo. Teraz si zapálila normálne iskru od monitora a tie pavučiny sa vzblkli a mám tu hasiaci prístroj, polejem ťa, teda postriekam ťa, či čo to urobím? Popraškujme. Dobre, tak skúsim. No. Festival Pohoda zasiahla silná búrka, padali stany, organizátori festivalu. No to je vtipné. Ja nevrajím, že to je vtipné, ale začneme tak z hurta, no. No, dobre, no. Ahoj Slovensko. No, však áno. Ahoj Slovensko. Tak čo ty na to? História sa opakuje. Ja hovorím, že je to karma. Áno, história sa opakuje. Nechceme byť nič iné, ale musí to byť karma, bohužiaľ. Áno, no... Mali by si vyčistiť karmu tí organizátori. Super. Čo sa stalo? Počkaj, aha, vidíš? Nahrávaš? Na festivale Pohoda v Trenčíne počas intenzívnej búrky spadol veľký stan, zasahujú tam záchranné zložky. Informovala o tom trenčianska polícia. Festival Pohoda zasiahla silná búrka, ktorá zhodila viacero stanov, vrátane stanu Selespe či pódií, ako aj Kušnírik Stage. Trenčianska polícia spadnutie jedného z veľkých stanov potvrdila s tým, že na mieste už sú všetky záchranné zložky, hasiči a zdravotníci. V celom areáli momentálne nejde elektrina. Evakuácia nebola oficiálne vyhlásená, ľudia však opúšťajú letisko. Ľudí vyzvali, aby sa zbavili kovových predmetov a vypli si telefóny. Po 20 hodín 30 minút OSZZT Slovenskej republiky vyslalo na festival Pohoda 3 ambulancie RZP a 1 RLP. Oznamovateľ nám nahlásil, že počas búrky padol jeden zo stanov a na mieste má byť niekoľko zranených účastníkov festivalu. Zásah záchranárov prebieha. Zatiaľ máme informácie len o ľahko zranených, uviedla operačné stredisko záchrannej zdravotnej služby. OK, ja viem, je to umelá inteligencia, ale číta to za nás, aspoň sa nebudeme mýliť. Aj keď možno z toho budete mať väčší hokej myšmaš, ako keď to čítam ja a pomýlim sa. No dobre. Ale vráťme sa k veci, áno. No tak no však jednak by si mali vyčistiť tú karmu, ale veď ako počuješ, povedia ti, že zbav sa všetkého kovového a vypni si telefón. Ako to teraz máš zahodiť kľúče od bytu, alebo ako čo ty mysleli? A teraz, alebo si vezmi, že máš na sebe oblečenie, ktoré pospájané nejakými cvokmi a krúžkami kovovými, veď to je úplne normálne, alebo aj rifle. Sorry, že ti toto skáčem, ale podľa mňa cvoci sú tí, ktorí ten festival organizujú a nezistia si dopredu, aké ide byť toto počasie. Môže byť problém, pretože oni to... Áno, oni u nás nevedia, lebo robí upratovačka, či čo to, účtovnička, riaditeľku Slovenského meteorologického úradu, lebo vítaj, dobre, a toto neriešme. Tak... Počkaj, tam si antidepresíva, hovor. Oni mnoho mesiacov dopredu to organizujú, ale tak podľa mňa by to už mali presunúť na august, lebo všetci vieme, že na Slovensku, hlavne v júli, je extrémne množstvo búrok, ktoré obsahujú blesky, alebo ako to poviem, no... Všetci to vieme, áno. Proste celý júl je u nás nebezpečný, mali by to už konečne presunúť na august. Mne to je úplne jasné, ale na august nechcú, lebo oni chcú byť prví. Oni chcú začať festivalovú sezónu. No nie sú prví, veď akože u nás už bol, veď u nás býva hneď prvý ten festival. Ale to sa neráta festival pre živého pána. Ja viem, je to maličičké, no tak a potom čo? Ale oni chcú byť prví, lebo chcú prvý zarobiť, vyčarovať čo najviac love, rieš z tých ľudí bláznov šibnutých, čo sa tam v bahne, v blate, v tých stanoch váľajú a fetujú drogy a ja neviem čo, nikoho nechcem uražať, ale sú tam takí, viem, bol som tam, videl som. Takže, vieš, oni potrebujú prvý, lebo potom tie ostatné festivaly už také nezaujímavé. Ale takto ja poviem, teraz sa nedivím, že tá kolegyňa moja chodí na festivaly zásadne mimo a na iné. Vravela, že Pohoda, že to je hrozné, že ona väčšinou chodí, teda teraz bola v Čechách a ešte ide do Maďarska. Pohoda nikdy viac, ja som povedal, ja som tam bol s mojim synovcom, to ty ani nevíš, buď rada, nikdy viac. Áno, je to fakt divné. A za tie prachy, čo za to pýtajú, by teda mali mať zabezpečené tie stany, veď už sa im to raz stalo, dokonca tam boli, neviem, či nie aj mŕtvi a takto, a že teda by si to mali poistiť za tie prachy, aby to teda mali 100%, hlavne tie veľké stany. Už tie malé stany asi veľmi neovplyvnia, ale tak ako fakt za tie prachy, čo tam pýtajú aj od ľudí, návštevníkov ako vstupné, aj od tých, ktorí tam akože predávajú, tak ako by to mali mať 100% zabezpečené. Jedna vec je, že to musia prerušiť kvôli búrke, dobre, to by som pochopila ako návštevník, aj keď by ma to naštvalo, keby som si zaplatila akurát ten konkrétny deň, ktorý zrušia, čakala by som kompenzáciu, ale myslím, že to vedia vyriešiť a majú to nedomyslené a je to podľa mňa, pretože sa veľmi hovorí o týchto ľuďoch, ktorí organizujú túto pohodu. Áno, čo si pýtajú, že je dobre, že aby zadarmo chlapci stand-upisti tam nešli. Že veľmi nechcú platiť a pritom to vstupné je horibilné, však som to videla. Áno, karma.
jesť no, darma. Bohužiaľ, no, akože je mi to ľúto tých ľudí, čo tam sú. Mne tiež. Nešla by som tam, no. Vieš, koľko peniazy museli minúť do matrošov? Tí ľudia, čo tam išli hýriť. A teraz čo? Búrka. Budú musieť byť niekde v autách, tí, čo neprišli v autách, smola. No, presne tak, veď tam boli pár fotiek, že Videl ako som. utekali Áno, tí ľudia. Videl som niečo. Veľmi smutné ešte viac je na tom to, že tam není obmedzenie veku na tom festivale, že tam teda môžu ísť aj mladí ľudia. Dokonca viem, že ľudia tam berú bábetka také, alebo detičky, batoľatá, deti do 3 rokov a podobne. No tak ako, neviem, no. Je to... Nezaslúžia si tie prachy. Proste. No, ja to hovorím tiež, že takže dobre, no toto sme vyriešili, no ľudia, dúfam, že ste v zdraví, dúfam, že ste v bezpečí dostali odtiaľ domov. A dúfam, že zranenia boli minimálne pre tých, čo sú zranení. Áno, teda a či sa čo skoro do poriadku a už pochopte na pohodu, nikdy nechoďte. Áno, radšej inám. Je to sračka. Tie zahraničné... Je kopec aj iných festivalov a sú podstatne lepšie. Pohoda je... masakér a, jak by som to povedal, masové vycicávanie peňazí. Áno, presne, nepostarajú sa o vás za tie prachy. No, tak čo narobíme, no? Veď ako s tým nič nenarobíme, no. Proste, dobre, to okay. Poďme ďalej. Takže na to len toľko, že? Ahoj Slovensko. Dobre, idem do zahraničia. Dám našu umelú inteligenciu, OK? Dobre. Drobnosť môže vodičov stáť 1000 eur. Fajčenie v aute má nepriaznivé dopady na zdravie spolucestujúcich a v prípadoch, keď sa v aute nachádzajú deti alebo tehotné ženy, je takéto správanie prísne zakázané v mnohých európskych krajinách. Jednotlivé pravidlá sa síce líšia, avšak napríklad na dovolenke v Taliansku vám za takýto prehrešok môžu dať pokutu až 5000 eur. Cieľom týchto opatrení je chrániť zdravie najzraniteľnejších cestujúcich pred škodlivými účinkami pasívneho fajčenia, keďže je preukázané, že dym v uzavretom priestore obsahuje vysokú koncentráciu toxických látok. Dodržiavanie týchto pravidiel je tak dôležité nielen z hľadiska zákona, ale aj pre ochranu zdravia najzraniteľnejších cestujúcich. V Európe je niekoľko krajín, kde je fajčenie za volantom prísne regulované. Najväčšiu pokutu môžu dostať vodiči v Taliansku, kde sa nesmie fajčiť v aute, ak sú prítomné tehotné ženy alebo deti do 12 rokov. Pokuty sa v tomto prípade pohybujú od 500 do 5000 eur, rovnaké pravidlá platia aj v Grécku, kde sa pokuta môže vyšplhať do 1500 eur. Miernejšie pokuty má napríklad Francúzsko, ktoré za porušenie zákazu vyberá 68 eur. V Spojenom kráľovstve a Írsku sa pravidlá vzťahujú na deti až do 18 rokov, pričom v tomto prípade sú pokuty stanovené v prepočte na desiatky eur. Fajčenie a vystavenie iných ľudí pôsobeniu dymu z fajčenia, teda pasívnemu fajčeniu, sú podľa odborníkov hlavné rizikové faktory pre vznik tuberkulózy, rakoviny pľúc, astmy či chronickej obštrukčnej choroby pľúc. Podľa WHO na následky fajčenia zomiera každý druhý fajčiar. Na epidémiu fajčenia každý rok zomiera vyše 7 miliónov ľudí. Z nich 6 miliónov sú konzumenti alebo bývalí konzumenti tabakových výrobkov a približne 890 000 nefajčiarov, ktorí sú proti svojej vôli vystavení tabakovému dymu. Čo ty na to? No však ako keď človek šoféruje, mal by sa venovať len tomu, nie? Samozrejme, že by sa mal venovať len šoférovaniu. No, tak potom? Není o čom. Jakže není o čom? No je o čom. No daj. Vo svojom aute si môžeš robiť, čo chceš, predsa nemyslíš? Je to tvoj majetok, je to tvoj byt na kolesách, rozumieš, môžeš si robiť, čo chce. Kto sa chce s tebou odviezť, musí vedieť, že si fajčiar, takže ak má problém s tým, tak sa s tebou neodvezie. Ale však samozrejme, no, to je pravda. Iné je deti, to som za. Dospelí, odvez ma prosím ťa tuto z roboty, alebo tu hodíš ma tam, fajčím jak Turek, hej? Ja, nevadí, v pohode. Ty fajčíš? Nie. No, a teraz mu povieš, že budem ohrozovať tvoje zdravie, bla, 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 lebo to tak je. No, podľa mňa je to o tom, že keď sa s tebou raz za týždeň alebo raz za mesiac odvezie fajčiar a ty mu tam budeš huliť, tak je to úplne jedno, pretože to ho nejako neovplyvní. Podľa mňa tu hovoria o takých spolubývajúcich alebo možno niečo podobné, ale úplne tomu neverím, lebo niekto ti môže povedať, že no, na zastávke pri mne fajčil, tak áno, vdychovala som ten dym, hej, tak teraz mám kvôli tomu rakovinu. Je to podľa mňa nadhodnotené a nepremyslené. Prehnané, áno, presne. To je úplne ten správny výraz. Nie je to úplne dokonalé. Ale je pravda, že veď keď si chce ísť niekto zapaliť do svojho auta, tak si môže. A podľa mňa, ak zvláda šoférovať a fajčiť, čo teda neviem o tom, že by sa diali nehody kvôli cigaretám, alebo ešte lepšie kvôli týmto elektronickým, to už vôbec nie, lebo keď potrebuješ teda riešiť niečo v aute, tak tú cigaretu aj hodíš o zem a nič sa nestane. Tak je to také prehnané.
Podľa mňa skôr, keď teda chcú nejaké štáty podporovať nefajčenie, tak by mali nejakým spôsobom podporiť prechod na tieto elektronické a iné formy prijímania nikotínu. No, mňa skôr zaujíma, že ako sa rieši to, že policajti môžu telefonovať za jazdy v služobnom aute, telefonujú, jednou rukou šoférujú a po prípade ešte treťou rukou kokos obsluhujú vysielačku a je to úplne v pohode, že si SMS-kuje za jazdy a tak. To by ma zaujímalo. No, ako je to oni sú nadľudia, oni vedia šoférovať s mobilom v ruke. Oni sú ten kvázi dozorný orgán, ktorý sám seba nenahlási a je to špinavosť. Ja si myslím, že aj toto je dôvod, prečo policajti chodia u nás konkrétne do výsluhového dôchodku a potom im platia tie prachy. Aby držali hubu jednak a aj kvôli tomu, že si povie, že na čo sa s tým budem srať, už si to tu nejako do tohto odkrútim. Sa nepúšťajme, lebo zase antidepresíva, vieš, nás naša psychologička. No, tak ja to skrátim. Alebo psychológ? Väčšina drží spolu a tí, čo nedržia, no tí sú chudáci outsideri a proste aj tak nezasiahnu, lebo ťažko sa získavajú dôkazy a podobne. Proste to škoda riešiť. Ale oni si prenášajú, vieš, tento zlozvyk aj do civilného svojho života, lebo si myslia, že je policajt. A nie je v službe, není policajt a vieš, robia si, čo chcú. Ale tak akože dobre, samozrejme nehádžeme všetkých do jedného vreca, ale viem presne, ako sa cítia tých pár kusov, ktorí sú vždy v každom okrsku, alebo vieš, čo toto radšej vystrihnem, už sa venujeme, čo sme sa nechceli čomu venovať. No, presne. Dobre, takže to postriham, takže budete mať ľudia z tohto hokej. Takže ak ste to počuli, tak máte z toho hokej, lebo ste to nepočuli celé, nakoľko som to vystrihol a vystrihol som to preto, že som to vystrihnúť chcel, lebo to bola strašná No dobre, však tiež mi príde, že dávaš také ponuré veci. No to nebola ponurá vec, to bolo dobre, tak poďme na veselšiu. Ale ja mám srandu. Ešte jednu ja mám nachystanú. No dobre, ale je to veselé. A nenecháš si ju na neskôr? Ja ich mám strašne veľa tu rozhodnúť. Dobre, a je to veselé, hej? No, ja neviem, uvidíme. No ja som hľadala, lebo som chcela len niečo vtipné a zábavné a pozitívne. Máme 20 minút, môžeme aj 2 hodiny potiahnuť, dneska sranda bude možno tak, ale ešte, počúvaj, ešte. Dáme moju umelú inteligenciu, inak uvádzam, áno, používam zdroj Topky.sk, áno, aby ste vedeli. Z tohto zdroja čerpám, nie je to žiadna reklama, ani nič platené. Ale nás to baví od nich, tie články niektoré. Je to v pohode. Tak ideme na to. Ahoj Slovensko. Tento text bol nahovorený syntetickým hlasom vytvoreným prostredníctvom umelej inteligencie. Ospravedlňte prosím prípadné nedostatky. Nadpis článku. Deti má mať každý. V Rusku prišli s kontroverzným zákonom. Chcú zakázať dobrovoľnú bezdetnosť. Text článku. Dobrovoľná bezdetnosť je podľa ruskej vlády prejav extrémizmu, ktorý ohrozuje tradičné hodnoty. Rozhodli sa preto pre ďalšie kroky a koniec propagácie tohto životného štýlu plánujú uzákoniť. Podľa agentúry TASS a námestníka ministra spravodlivosti Vsevoloda Vukolova je kľúčom k podpore mladých ruských párov vytvorenie ideálnych sociálnych podmienok. Nový zákon by mal vyslovene zakázať dobrovoľnú bezdetnosť a praktizovanie tohto životného štýlu bude označované za extrémizmus, uviedol Vukolov na Medzinárodnom právnom fóre v Petrohrade. K podpore ruskej vlády sa vyjadrila aj ortodoxná cirkev. Ideológia, ktorá vštepuje bezdetnosť, hovorí, že dieťa v živote nie je potrebné a dokonca vyvoláva nenávisť voči deťom, uviedol Fyodor Lukianov, predseda Patriarchálnej komisie pre rodinné otázky. Vukolov zároveň uviedol, že návrhy zákonov budú pripravené a vypracované s odbornou komunitou. Ruská vláda a cirkev sa domnieva, že tento životný štýl ničí budúcnosť Ruska a ich hodnôt. Plánuje preto pripraviť zákon, ktorý by tento životný štýl do budúcna zakázal. Kritici Kremľa ale tvrdia, že tento zákon je priamy útok na práva žien a priame presadzovanie potrieb štátu, informuje Radio Free Europe. Hoci Rusko prežíva demografickú krízu, tento zákon podľa nich nie je riešením. Zákaz potratov, lekcie o cudnosti a represia voči LGBT plus ľuďom spolu súvisia, uviedol aktivista skupiny Kalisto podporujúci práva LGBT plus ľudí a bývalý učiteľ Jaroslav Sirotkin. Aj tento zákon je podľa neho ďalším krokom ku konzervatívnemu programu, v ktorom Rusko vidí svoju budúcnosť. No, ja ti poviem, kde je problém. Dochádzajú im vojaci. No, aj to je problém, áno, ale veď nemôžu čakať, že kým im, že by im porodili. Oni majú čas, oni sú retardovaní, dochádzajú im vojaci. 15 rokov ťahať vojnu, kým kamaráde, tam aj 10 ročných za chvíľu budú posielať, uvidíš. No, to je dosť smutné. Kvôli jednému psychicky narušenému ja to poviem človeku. Takto, to je úplne totálny nezmysel, že
podľa mňa potom tie deti budú len trpieť. Keď proste niekto nemá na to byť rodičom, prečo by mal byť rodičom? Keď on sám vie, že proste nie je schopný byť normálnym rodičom, tak sa majú na to vysrať. Podľa mňa majú podporiť rodiny, ktoré majú 2-3 deti a dať skôr odmenu tým, čo budú mať 3 a viac detí a tým pádom by získali viacej teda tých detí. Lebo to je nezmysel podporovať, aby každý mal dieťa. Majú podporiť tých, čo majú deti a vedia sa o ne postarať a dať im tú lásku a tie základné potreby, tak tým majú pridať, aby mohli mať deti 4, 5 a 6, alebo koľko už budú chcieť oni sami. Ale to nejde o to. Však oni tam nemajú ani z čoho pomaly vychovávať tie deti poriadne. Áno, presne tak. 99% Ruska je v prdeli. Moskva a veľké mestá. Dobre, aby ma zaujímalo také neplodné páry. Tak ako čo, zaplatia im umelé oplodnenie, keď je jeden neplodný? A keď podľa mňa treba rozšíriť železnicu ešte nejakú na Sibíri, tak ich pošlu tam. No, to je úplne absolútne nedomyslený zákon. Takže všetci rusofili na Slovensku, nech sa páči do Ruska, vítajú vás tam s otvorenou náručou. Bohužiaľ nie. Tam potrebujú ďalších, aby sa rodili. Bohužiaľ, nie. Bohužiaľ ich tam nevezmú, to je smutné, akože ja by som ich tam poslala. Ja počkaj, to už by neboli Rusi, to už by bol odpad pre nich. Nie, veď si nepočul o tom človeku z Európy, neviem z ktorého štátu to bolo, čo sa tam silou mocou chcel dostať, sa tam nejako preplavil, alebo ako. A to bol Slovák. Slovák to bol? Už sme to rozoberali v podcastoch, k tomu sa nevracajme, vyhodili ho. No? Najprv ho mali za špiona. No, ale aj tak sa tam chce ešte vrátiť. To je úplne debilný človek, ako ja nevravím, veď mnohí ľudia, človekov, ako by si to povedala. Ktorí tam kedysi... Ako by kapitán povedal, veľa človekov debilných. Kedysi tam tí ľudia žili a vraveli, že vo svojej mentalite v určitých veciach ako iných je ten národ ako veľmi dobrý, má určité vlastnosti, ktoré iné národy nemajú. A bohužiaľ je smutné, že tá politika to tam tak ničí. Tak ako aj u nás, za chvíľu to bude u nás veľmi podobné. To vyzerá na ďalšiu tabletku. Nerieš Slovensko. No, však dobre. Však ale ty dávaš také témy, si povedal, že to bude už veselá, vtipná téma. Čo je na tom vtipné? No, že potrebujú vojakov nových. No, to je ešte vtipnejšie. No a nie? No, však dobre. Však je? Však to je sranda. Vieš čo, nie, ja idem teraz na moje zaujímavosti. Dobre. Ja si medzi tým idem zobrať niečo na zapitie tých antidepresív z Karibiku. Daj si. Ja teda nebudem hovoriť správy, ale poviem aspoň zaujímavosti zatiaľ. Ahoj Slovensko. Takže zistila som, že Eiffelová väža v lete má o 15 centy viacej. Kvôli tomu, že teda to železo a oceľ sa rozpína v lete. A dokáže naraz až o 15 centy. A ja by som chcela každé leto naraz o 15 centy, lebo vždy, každé leto, vždy tak nejako priberem. Ja by som chcel o 15 centy ešte naraz niečo. No to určite s tým nesúhlasím. Ostro protestujem, ale ja by som chcela nabrať na výške o 15 centy. Stačilo by mi aj 5, no. Som není taká náročná ako oni. Čo ty na to hovoríš? Asi nič, lebo musíš si zapiť lieky, ja viem, v pohode. Tak ja vám zatiaľ prečítam niečo iné. Takže každý človek má v tele jednu časť, ktorá není schopná samoliečby. Sú to zuby. To je smutné, lebo zubári na Slovensku stoja veľa v porovnaní s našimi platmi. Platíme za nich ako v Švajčiarsku, no ale dobre, no. A je to kvôli tomu, že majú svoj vlastný smalt. Takže keď budete potrebovať opraviť dierku na hrnci, tak nech sa páči. Viete, kde to nájdete. Som späť. Čo si rozprávala? Nič zaujímavé. O zubaroch. Vravela si, že niečo srandovné, že sranda bude, a tak táto o moc lepšia sranda od mojej srandy však nebola. Však to sú zaujímavosti. A si vravela, že to bude srandovné. Chceš vtip? Daj vtip. Že koľko vás pracuje na stavbe? S majstrom 5. Takže bez majstra 4, áno? Nie, bez majstra nikto. No, však akože... Ahoj Slovensko. A čo je? Však dobre, ne? No, však akože, veď musí byť trochu srandy, nie? To hej, človeče, ja neviem. My ideme na dovolenku, ja som si povedal, že schudnem, ale
A nepodarilo sa. Ne, však ja sedím v kresle a normálne mi mikrofón sa o brucho opiera. Ale vieš čo, to ani mne, ale to podľa mňa sme iba opuchnutí z vody. Ja zase schudnem na zimu. A na čo mi je byť chudá na zimu? Ja neviem, čo som taký zdutý. Veď ja neviem. Ja som normálne, že prdel, ja neviem, čo som taký zdutý. Ale však veď si vezmi zákvas, halušky so syrokrémom. Však ale vidíš, však nohy mám chudé, aj ruky hajzlový pavúk. No. A len tak guľa vyzerám jak gaštánový panáčik, človeče, nafúknutý. Hajzlový pavúk. Gary! Nie gaštánový panáčik. Ale nie, však dobre vyzeráš, však musíš byť kus chlapa. Však áno, ale... Aj s pivným pupkom. Aby som si tu, to si pupkom búcham do mikrofónu a to je žeriav, hej, na ramene. No. Však ja neviem, možno tie špagety ťa zduli s tou sojou. Fuj, tajbo. A však boli výborné. Čo fujkáš? Čo si náš fujko? Aký Nie, vravím fujko. To je čo? No, však čo to je? Naše dieťa. Máme fujka? Áno. Fúha. To je totiž to ten problém, že jemu nič nechutí a všetko je pred neho. Dobre, čo ty máš ešte takých 15 cm navrch, že by som si tam dole dal? Som videl video, som ti ukazoval. Jak si slon, normálne, akože z penisom búchal až normálne po hrudi, lebo ho muchy obťažovali, tak si ich ocapkával. On ho vie normálne penis ovládať. No. On si normálne dokázal do strán hýbať, kde mali muchy. No a čo? To je zaujímavé, že takto, že máš v rukách niečo a zrazu svrbíte niečo na brade, tak sa akože čurákom poškrabeš. No a čo? Však v pohode. Však vravím, takých 15 centí a som na brade. No a to už potom ale nebude použiteľné. To už potom ozaj budeš môcť len tie muchy obháňať. Oj. Čo je? Máš tým nejaký problém? No, prosím ťa pekne. Ale nerob. Nikdy nevieš, čo ti zabehne v krku od spodku. Ale dobre, keď už sme tak pri tom, zistila som, že nielen na Slovensku máme problém s meškajúcimi vlakmi, ale aj v Čechách. Zistila som to podľa toho, že jedna vlaková stanica, kde je nejaký podnik, krčmička, má svoju cedulku, putavku na to, takú so znením. Když má vláček spoždení, dej si pivo točený. Takže vidíš, toto odhalilo, že nielen my máme problém s meškaním vlákov. Keď tam stihneš vypiť pivo, tak potom v pohode to bude taká polhodinka, takže môžu sa rovnať pomaly aj tým našim. Akurát nie som si istá, či majú tak často dodrbané vlakové prejcestia. Vieš čo, asi im to moc nefunguje s tým pivom, lebo som pozeral nedávno v správach, že tento rok klesol objem vypitého piva v Čechách. Češi pijú čoraz menej piva. To nemyslíš vážne? Bez randy. A prečo myslíš, že klesá aj im životná úroveň? Ja neviem, asi si zase nejaký ten etylalkohol, či metylalkohol palia doma, či čo. Ale to hádam nie. Máme tu muchu. No tak ale mucha, to je znamenie toho, že sa nám tu darí dobre. Áno. Samé hovná. Áno, má tu čo žerať. Počkaj, ju capnem. Áno, capla som ju, je na zemi. Neviem, či ešte žije, ale tak ako... Však sa ty priplázi po 7 nohách, či koľko to má teraz do postele a ťa tam bude štekli na pete. Nie, vyzerá, že sa nehybe. Asi hra mŕtvu. Hej? Som šikovná, trafila som ju z prvej. Ma nepochváliš? No, chválim ťa. Tak ju teraz zeber zo zeme. Nemôžem. A vyser ju niekde z okna, lebo keď na ňu skočím a šmiknem sa na nej, jebnem si hlavu o stôl a to bude ešte len srandy potom. Ale prosím ťa, na malej muške sa určite nešmikneš. Co je štestí? Slzička malá, či ako to vravláte tá? Štestí je muška jenom zlatá. Aj, nepreháňaj. Prečo skáčeš do reží, keď ja niečo začnú a ešte to nedopovím? Potom sa nám tie hlasy mixujú. Ľudia si budú myslieť, že sme mentálne retardovaní. Čo aj sme z tej slovenskej politiky, áno, liečíme sa momentálne. Áno. Áno, máme dietu, máme zakázané pozerať slovenskú televíziu, či jaký sa to teraz volá? Bože, to bude strihania, pípania. Nezávidím tomu editorovi. Máš čo robiť, moja? Neviem. Ani ja nie, ale však ja to nepostriam. Ale našla som vtipný článok. A jejda. Žena musela ísť nečakane zavčasu do pôrodnice a teda poprosila priateľa, aby ju pobalil. No a popri tom... Počkaj.
tak on jej urobil decko a až potom ju zbalil? To len tak náhodný jeden sex na večer? Áno, presne. Balili ju až potom. Jaj, no, tak na čo už ho mala potom ju baliť? Chcela otca mať k decku, čo? Si nebola istá, s kým to je? No presne. daj. No, však zbalili jedno extrémne veľké tričko. OK. Dvoje večerné šaty, akože rozumej na nejaký ples, alebo nejakú večernú akciu. No však jasné, čo keď bude žúrka na gynekológii na porodnici? No, a ako sa do tých šiat s tým bruchom dostane? A to už ráta, že po porode. Že oslavná, no vieš, a ešte jej tam k tomu zbalil trénerskú pišťalku. To je milé. To aby mohla pískať, vieš, jak on je Rose z Titaniku, že Fifi, už budem, mamička. Vieš, poznáš to. Že, mamička, dýchajte, áno. Áno, musíte dýchať, zatlačíme teraz. Zatlačíme, už netlačte, posrala ste sa. Teda, sorry, dobre. Čo je? Vieš čo, toto je akože inak vôbec úplne si to nevhodne trafil, lebo ak nás počúvajú ženy, ktoré rodili, tak ako ťa úplne zhejtujú, lebo to sa úplne môže normálne stať, keď prídu na rýchlo rodiť. A však nedávajú, že klistýra takto, že ak prídeš na rýchlo, tak kedy ti ho majú dať? No tak ale však viem, že budem rodiť, tak nežerem. Cica nežer. Čo, 2 dní nežereš? Ale ty nevieš, či budeš rodiť za 2 dní, alebo za deň. No veď práve to je ten problém. A aké navrhuješ riešenie na toto? Nehovoriť na túto tému, ak na to nemáš cit. V tom prípade ja by som mal... Jeden taký malý podotaz, že? Že poďme na ďalšiu tému rýchlo, kým na to zabudnú ženy, čo to počuli a daj niečo vtipné zasa. Nemám teraz nič vtipné. Ušiel mi vtip. Ušiel, beťar jeden, tak čítam ja? A ja dám ešte pozitívnu správu. No daj. Počkaj, daj mi sekundu. Grgol som si. Ahoj Slovensko. To bol vtip. Žena našla v bazáre 2000-ročnú majskú vázu za $4. No ona si ju kúpila, pekne, ja to tu nebudem čítať celé, lebo však to si viete aj sami. Aký máš zdroj? Interes. Joj, hľadaj na topkách, oni majú tu AI, ti to bude čítať, nemusíš čítať. Ale ja to zhrniem, lebo to mi príde veľmi dlhé. Nie, oni to zhrnú práve, že lebo ten článok je taký, že na 20 minút čítania, rozumieš? A ono ti to zhrnie do nejakých 2 minút. Áno, 20 minút pre teba. Dobre, v pohode. Kúpila ju za $4 a dala si ju teda ako do vitrinky k tým svojim čačkám, mačkám ostatným a knižkám, ale často cestovala do Mexika a tam zistila, keď bola raz v jednom múzeu, že tam majú podobné vázy a tak ich kontaktovala a oni zistili teda, že áno, je to originál ich váza, ktorá má hodnotu strašne veľa. To tu neuvádzajú. Ale ja viem, že strašne veľa je strašne veľa. No tak obrovskú, ale tak nepíše sa tu o tom, lebo jej za to nikto nezaplatil. No a ona teda ich kontaktovala a vrátila im ju, keď zistili, že teda je to jedna z ich váz a poďakovali jej veľmi pekne a zistili, že tá váza patrí do obdobia okolo 200 rokov až 800 nášho letopočtu. Takže počkaj, aby sme si ujasnili. Oni jej pekne poďakovali, nedali jej žiadne peniaze na ale. Neuvádzajú to tu, no, bohužiaľ. Lebo že to musí byť teda akože riadna no ale nebola zo Slovenska? Nie, počkaj, ty by ani nedali vedieť, že niečo našli. Ale tak ja si myslím, že je to od nej veľmi pekné, že ju vrátila tam, kam patrí a že teraz je v múzeu a predsa veď ju to stalo len $4, takže pre ňu to oficiálne nebola žiadna strata investície, ktorú by do toho dala. 4 € za vázu, to myslím. Vieš, to je nič dneska, to takú vázu, keď aj rozbiješ, tak sa nič nestane. Ale oceňme to, že tú dobrotu tej ženy. No jasné, oceňujem. No však, bože, jaký si. Však normálne, oceňujem, pozri. Normálne, že no, to je to pekné, že im to vrátila, už to má nejaký ten papaláš, vieš, u seba doma v skrinke schované, rozumieš, že aký on je Jeffo, lebo veď vieme, aké skorumpované sú to krajiny. Úžasné, áno. No. Takže je za debilku ona.
Ale nie, my oceňujeme len tú pozitívnu časť a tú negatívnu ignorujeme. Veď vieš, nechceš ďalšie antidepresíva. Ne, už som celý dofetovaný z Karibiku. Takže vnímaj a nasávaj tú pozitívnu energiu z tej správy. Áno, nasávam. Dobre. Máme niečo ešte? No môžeš ísť ty. Dobre, ideme ja na to. Sexy herečka v novej sérii obľúbeného seriálu. Seriál Vikingovia mal na platforme Netflix obrovský úspech. Tvorcovia sa preto rozhodli mu dať pokračovanie s podtitulom Valhalla. Aktuálne je na svete už 3. séria a fanúšikovia sa môžu tešiť aj na poriadne pikantnosti. Herečka sa tam ukazuje úplne nahá. Seriál Vikingovia uzrel svetlo sveta v roku 2012 a v roku 2020 po veľkom úspechu vyvrcholila jeho 6. séria. O 2 roky neskôr sa tvorcovia rozhodli divákom priniesť pokračovanie s podtitulom Valhalla. Aj to sa uchytilo a aktuálne už fanúšikovia netrpezlivo očakávajú ďalšie časti 3. série. Tá mala premiéru včera a na svoje si prišli najmä chlapi. Pred kamerami sa totiž tak, ako ju Pán Boh stvoril, ukázala ruská herečka Sofia Lebedeva, ktorá stvárňuje postavu Eleny. Diváci tak majú možnosť pokochať sa jej úplne nahým telom. A teda rozhodne sa má čím chváliť. Veď posúďte sami. Tak ja neviem, či sa má čím chváliť, pozerám na tie silikóny, fakt sú originálne, asi ju Boh tým neobdaril. Tutaj vidím fotku, pošlem ti. Ale však akože čo? Chceš si pozrieť nahú ženu? Nie, nepotrebujem. No, ale veď ty to bereš tak povrchne a čo? No tak má silikóny a čo keď mala vždy nejaké obyčajné mini Ačka alebo A-. Moja, ty to hovoríš, ako keby ti teraz dal niekto ponuku, poď si zahrať do Valhaly a budeš tam pobehovať nahá. No to by som ja nerobila. No však vrajím, že to nemôžu byť normálni ľudia. Ale však keď si vezmeš, tak ja nepoznám slovenský alebo český film, kde by nebola nahá žena. A čo myslíš podľa teba, ako sa líši, ja neviem, taký, že pornofilm, kde hrajú samé áno, no. S filmom, kde hrajú preslavené herecké hviezdy aj herečky. Sú tam nahé, prevádzkujú tam regulérne telo na telo, nahý proste. To je zase tá pozitívna energia. Ne, že ten sex, vieš, telo na telo, olizujú tam jazyk, laryngologické vyšetrenie jazykom a tak, proste všetko, hej. A teraz si zober, že tá herečka, alebo ten herec je ženatý, ona je vydatá, príde domov, ale to bolo akože, to nebolo naozaj, vieš, že to nebolo. Ja myslím, a muž jej povie, že počúvaj ty že ja som videl, že to nebolo akože to si sa naozaj olizovalo, bola si holá, ležal ti na kozách, olizoval ty kozy, rozumíš, a takto, jak sa ty k tomu dostávaš? Čo? Počkaj, vezmeme to z iného súdka. Čo keby som ja bol herec a mám takéto scénky? Čo by si na to povedal? No, ja ti poviem, to je len práca. Podľa mňa, preto sa väčšinou spájajú tí herci s herečkami, tvoria často dlhopáry, kým točia takýto typ filmu, lebo ja to za bežné nepovažujem. Ja osobne by som to brala ako neveru. Mne je to jedno, že je to kvôli filmu, lebo im to niekto nakázal, ale však to je ich problém. Pre mňa to není, no. Ja by som s hercom nedokázala žiť. Ale sú herci, ktorí majú aj neherečky manželky. Sú, no, tak to sú zlatokopky. Za mňa to proste neexistuje, tak to veď poznáš môj názor, ale tak akože je to ich vec. Ja sa im do toho starať nebudem. Im to nevadí. Takže. Tak si tak spokojne oni žijú, ale mňa sa to nejako nedotýka. Ja si pozriem ten film a mne je jedno, či ten herec, čo sa olizuje s herečkou, je ženatý. A ako medzi pornom a tým je rozdiel asi len ten, že teda nedochádza reálne k tej penetrácii, alebo ako ti to mám oficiálne povedať. To ty kokos, jaké odborné názvy tu nám nadávaš teraz takto, hej, po ale to zase není pozitívna správa, ty len tak nepozitívne dneska ideš, ako ťa nabonzujem psychologičke. OK. Dobre, berme to takto. Ja mám lepší. Prídem za tebou, povím ti, počúvaj ma, zlato moje, tu máš 100 melónov, áno, zarobil som v práci, hral som jeden film, ale nepozeraj si ho, OK? Si s tým v pohode? Nie. Prečo? Vravím, ja by som si herca nevzala, ja som dosť majetnícka. Ale však ja by som ti povedal, že nepozeraj si ho, pozrela by si to ho. To neviem. Neviem tak to povedať. A že upozorním ťa, nepozeraj si to, možno by si to zle znášal, ale tu máš 100 melónov za jeden film. Nie, aj tak by ma to nezaujímalo. Pre mňa je najdôležitejší faktor vo vzťahu vernosť. Áno, však áno, veď nie, nevzala by som si herca, lebo by som vedela, že skôr alebo neskôr by došlo k tejto situácii, že by proste hral takú rolu. Už len preto by som si ho nevzala. A však preto ti hovorím, že
Tu máš, zarobil som za film, nerobil som doteraz žiadne také scény. Jasné. A tu prídem, že tu máš so mnou. A ty by nepozri si to, ale pozrela by si ho? Neviem, či by som si ho pozrela. Tak potom by si nevedela, o čo tam išlo, kým by ti to niekto nepovedal. Ale to sa dozvieš proste, keď sú také veci. To sa dozvieš, keď sa pohybuješ v tej sfére, ti to niekto povie. Lebo však dobre, však keď si v tej sfére, tak sa stretávaš s ľuďmi z tej istej sféry a niekto ti to povie, a nevadí ti a toto. Ale ty by si nevedela, lebo ty by si bola tu na Slovensku v kuchyni a varila by si, rozumieš, tú placku zemiakovú planetu. Áno, určite. Vieš? Vôbec nie si vtipný. OK. Ja mám zaujímavejší typ psychopatie, áno? Daj, poď. Dobre, ľudský psík Toko si našiel chlpatého priateľa. To je človek, ktorý sa prezlieka za psa, lebo sa cíti ako pes. Áno, on sa stal dlhosrstou koliou. Tak našiel ďalšieho človeka, ktorý chce byť psom a hrajú sa spolu. To oni majú tak špeciálne ušité obleky, hej. Jeden je husky, druhý je kolia a takto sa stretávajú spolu a sú šťastní a hrajú sa ako psi. No. Akože je to psychiatria. Ale je to stále lepšie, ako keď ti niekto povie v 21. storočí, že Zem je placatá. Placka. Dá sa to pochopiť. Áno, je to furt lepšie, máš pravdu. No. Ale je to nepochopiteľné tak čo je väčšia psychopatia? No, tá placatá Zem. No, vidíš to. Áno. A ešte väčšia psychopatia je, keď rozhodujú muži o tom, že či ženy môžu ísť na potrat alebo nie. A my sme sa bavili o pozitívnych veciach. No však to bolo pozitívne, Havinko. A šukajú spolu akože iba, hej? To neviem, to tam neuvádzajú. No počkaj, hrajú sa spolu. A sú to dvaja chlapi, alebo je to aspoň ženatá a haskica? To ja neviem, husky je ten chlap určite. Píšu, že si našiel iba kamaráta, keďže je to preklad z angličky. Ale ty si vravela, že je kolia. No, áno. Tak nie husky. Tak jeden je husky a druhý je kolia. No dobre, ale či to je dievča ako žena, vieš? To neviem, to nepíšu, lebo je to preklad z anglického článku a tam napíše len friend. No havkovia zvyknú šukať aj havkov, či náhodou, vieš, akože... OK. Čo ti na to poviem? Dobre. No. Nejaká sranda? No však toto bola sranda. No to teda bola sranda. Ľudia, bavme sa, počkaj. Dáme smiech? Daj. Ale vieš, aké je národné zviera Škótska? Áno. Aké? Skot. Nie, jednorožec. Však hovorím, skok. No ale tak akože, ako môže mať niekto národné zviera neexistujúce? Alebo o niečom nevieme? Príde o to, že čo všetko berú, akých majú dílerov. Počkaj, bacha. A teda není náhodou v Škótsku aj tá Lochneska? Není to odtiaľ? No, jazero Loch Ness by malo byť podľa všetkého v Škótsku. No, tak potom prečo si rovno nedali Loch Nessku? No, vtedy brali málo matroša nekvalitného, tak im to až tak... Aj keď oni tvrdia, že to zviera majú ako národné, kvôli tomu, že súvisí s dominanciou a rytierstvom. Čo má spoločné jednorožec s dominanciou a bacha, to je ešte aj okrídlený jednorožec. Však iného si ja neviem predstaviť. A jednorožce sú normálne, bez krídel, to je pre... Tristan je okrídlený. Oni to s Pegasom, nie, Pegas, rozumieš? Tak. Áno, s Pegasom to skrížili hneď a majú z toho tú lochnesskú príšeru, ktorá je v tom jazere. Nevydalo im. Tak, skúšajú. Smola. Pokus omyl, pervitín s kokainom a je to v prdeli. Áno. A ďalší dobrý návod a tip a trik do života našich poslucháčov je, že muškatový oriešok je halucinogén. Obsahuje nejaký myristicín, toľko i v jednom slove. Sa môže slovenčina i pokrajať z toho. Prvé je tvrdé a ďalšie 3 sú mäkké. A vo vysokých dávkach môže mať halucinogénne účinky, takže vôbec nemusíte brať zakázané drogy. Choďte do kuchyne, nasypte si do úst vrecko muškatového orieška a bude sranda. Ale nenavádzaš teraz tým nikoho však, aby bol drogovo závislý. Nie, ja ich hlavne odvádzam od toho, aby nebrali tie zakázané preparáty. Áno, ale ja som to čítal tiež, Mojko, to ťa musím teraz s tým prekvapiť. No. Strašne veľa by si musela zežrať toho muškatového orechu. Tiež si myslím, a keďže je to v podstate ako keby si mal drevo
Alebo že by nie? Počkaj, áno, píše vo vysokých dávkach. Lebo my dávame muškátový orech do dobrého slepačieho vývaru. Ale my dávame len trošku. Ja tam nastrúham celý orech a vždy je mi potom tak, že chce sa mi spať. A potom sa ti zdá, že je lepší do ryti. No to preto. Nie, sa mi zdá, že sa mi chce spať, aj sa mi chce spať. Ale to je halucinogen, nie hypnogen. No však áno, lebo však vidím kadejaké, že pred očami, že spí, to sa ti len sníva. To sa ti len sníva, že bol masný ten vývar a posral si sa do postele. Dobre, okej. No, toľko k muškatovému orechu. No, ale však ako to je sranda, nie? No. No, tak myslím, že s tou konzistenciou dreva, lomeno, kameňa a prachu toho nikto nedokáže zjesť dosť na toľko, aby to malo ten účinok na ňo. Však áno, ja mám problém ho postrúhať človeče na rajbadle, na strúhadle, keď ho... No však a teraz si predstav, že to ješ to rovno, už môžeš jesť tú škoricu. Ne, však to sa nedá ani rozriznúť, to je strašne tvrdé. Nevieš, že vždy mi je polovička celého do polievky, do hrnca a potom už kašlem na to? Ale nik mi nepovedal tu teraz, nestruhaj to nad tou polievkou, nad hrncom, nastruhaj to niekde na nejaký tanierik. No. Dobrý nápad, čo? No to je tiež pravda, tak neviem, mne tam nezvykne padnúť, takže ja to zvládam aj nad hrncom. Lebo ty tam nedávaš celý, ty na to nemáš nervy. Strúhať to. A keď je už malý, tak ho rozdrvím. Ja aj takto, na tom som si ten zub vylomil, že polievka, že slepačí výraz, rozumíš, a chrup a zub rity? No to krása. Ja za to nemôžem. Tak ďakujem, tak teraz mi musíš toho švajčiarskeho zubára na Slovensku zaplatiť. Dobre. No. Dobre, a myslíš, že to bude mať ten istý efekt? No, ako vo Švajčiarsku? No, cenovo určite, ale výsledok ako nie určite 100%. Jaj, bože, to sú ako tie memky, že a teraz nejedzte 2 hodiny, no pri vašich cenách nebudem jesť aspoň 2 týždne. Gary! Asi tak. OK. Možno som dala aj málo. Áno, mesiac alebo 3. Skôr by som bola 2 mesiace. Tak. No. Ale to je tak fakt smutné, no. Ale tak ako čo narobíme? Ja by som ti povedal, čo môžeme narobiť. Ale poďme na politiku inej krajiny. Ne, počkaj, ja ti poviem, čo môžeme narobiť. Prestaňme celý národ chodiť k zubárom na Slovensku. Poďme to sabotovať, štrajkujme. To je jedno, rozumieš? Aj barber nám môže vytrhnúť zub, keď ťa bude bolieť. Hej? Obávam sa, že tí dnešní nie sú schopní ani školení. No, to je jasné, ale keby náhodou už tak máme kombinačky, hej? Sterilné. Dobre. Hej? Sabotujme všetci, celý národ, kam uvidíš, ak pôjdu s cenami dole. Lebo by skrachovali všetci a v zahraničí by ich nechceli, tam by sa neuživili s tou ich prácou nekvalitnou. Dobre. Možno tak kde v Afrike. Dobre, ale ja... Ale tí majú také veľké biele zuby čisté, takže tam asi moc nie. No však, lebo oni nežijú moc dlho a žujú furt tú trávu a nejak si tým čistia zuby. No. Ale ja chcem ukázať, že existujú aj horšie krajiny a tak som našla zaujímavé fakty o Severnej Koreji. Ahoj Slovensko. Že furt sa ešte niekde majú ľudia horšie ako u nás, okrem Ruska, ešte aj inde. Neverím. No, takže oni okrem toho, že vlastne svoje roky v kalendári počítajú vždy podľa zakladateľa toho kalendára, teda rok 106 a začal vlastne im plynúť 15. apríla 1912. No, ale aspoň sa menej napíšu, keď píšu 106 a nie 2024, nie? Tak to ale asi neviem. Je možno... to podľa mňa výhoda. No, to asi bude skôr výhoda, neviem. Ja by som tiež rušil 2024. Začneme od znovu. 24 predtým, že 2 dáš, pomočka 2, pomočka 24 a to už môžeš aj to tam dať. To je. Presne, ale nie, dajme, že 24. Každé 1000 ročie, niekde v záznamoch sa bude písať, ktoré je to 100 ročie a 1000 ročie, vieš? No, presne. Áno, a píšme rok 24. Aha, to by stačilo. Alebo píšme, hej, normálne začníme, že 4 roky po pandémii, hej, jak sa vraví? No, to inak áno. Áno. To je ako dobrý čas. A bolo by to normálne. 4... A vieš, a pred koronou a vlastne od korony. Áno, 4 PK a 4 PP. No, to je inak ako 4 pred koronou, hej, a 4 po pandémii. 4 PP. No, ale to by sme veľmi často písali PP akože pred pandémiou. Čak áno, ja tu mám hneď na to pozri, aha, teraz počúvaj, dobre. Experti z WHO varujú pred nebezpečným vírusom. Prenáša sa pohlavným stykom. Hrôzostrašné príznaky. Text článku.
Svetová zdravotnícka organizácia bije na poplach v súvislosti s výskytom smrteľného vírusu. Odborníci zároveň priznávajú, že netušia, kedy presne vírus prepukol. Vyskytuje sa predovšetkým v jednej krajine a mnohí pacienti sa nakazili pri pohlavnom styku. Hoci je vírus opičích kiahní zriedkavý, najčastejšie sa vyskytuje v strednej alebo západnej Afrike. Počet nakazených sa zvyšuje konkrétne v Južnej Afrike. Zvyčajne trvá 5 až 21 dní, kým sa objavia prvé príznaky. Patrí medzi ne vysoká teplota, bolesť hlavy, bolesť svalov, bolesť chrbta, opuch žliaz, triažka, vyčerpanosť a bolesť kĺbov. Vyrážka sa zvyčajne objaví 1 až 5 dní po prvom výskyte príznakov, často začína na tvári a potom sa rozšíri na iné časti tela. Pacienti tiež môžu pociťovať bolesť konečníka alebo krvácanie. Doktor Van Kerekovová začiatkom tohto roka uviedla, že choroba sa môže prenášať pohlavným stykom a varovala, že v poslednom čase došlo k obrovskému prepuknutiu aj vo svete. Zaregistrovali sme obrovské vypuknutie, ktoré sa teraz šíri medzi ľuďmi pri sexuálnych aktivitách, povedala pre denník Daily Star. Vírus opičích kiahní zvyčajne zmizne do niekoľkých týždňov, ale kým máte príznaky, môžete chorobu preniesť na iných. Ľudia s ťažkou formou ochorenia môžu byť hospitalizovaní a 0,1 až 10% nakazených na ňu zomiera. Svetová zdravotnícka organizácia však po náraste počtu prípadov v posledných týždňoch vydala aktualizované informácie, pričom priznala, že netuší, ako dlho tento nárast trvá. Náhly výskyt nesúvisiacich prípadov vírusu opičích kiahní v Južnej Afrike bez anamnézy cestovania do zahraničia. Vysoká prevalencia HIV medzi potvrdenými prípadmi a vysoký pomer úmrtí naznačujú, že dochádza k prenosu. Nie je známe, ako dlho mohol vírus cirkulovať, uviedli odborníci z WHO. Čiastočne to podľa odborníkov môže byť spôsobené nedostatočným včasným rozpoznaním infekcie, nakoľko lekári v Južnej Afrike majú len málo skúseností s diagnostikovaním takéhoto ochorenia. Ďalšou príčinou môže byť, že pacienti vyhľadajú lekársku pomoc neskoro, pretože majú obmedzený prístup k zdravotnej starostlivosti alebo sa boja, že ich spoločnosť kvôli ochoreniu odsúdi. Neboli zavedené žiadne cestovné obmedzenia, ale predstavitelia WHO varujú, že každý, kto plánuje cestovať do krajiny, by sa mal poučiť o jej nebezpečenstve. Týmto pozdravujem pána nášho splnomocnenca vlády pre pandémiu, ktorý nepodpísal ako jediný za Slovensko jediný jeden štát zo všetkých tie nové pandemické opatrenia v prípade ďalších pandémií. Mám ťa rád, chlapče, mal by si to zabaliť. Skoč si to. Zase ďalšia nepozitívna správa. No ale tak o to sme sa bavili, vieš. No, ale tak dobre, to je Afrika, no. Tak joj, aj to bola Čína, čo narobíš? Ale ma, vieš čo, zaskočilo, že... Počkaj, podľa ale určite tento vírus neexistuje, to je zase niečo vymyslené. Áno, ale mňa zaskočila tá úmrtnosť 0,1 až 10%, to je aká štatistická odchýlka do riti, to akože, o čom vypovedá takýto údaj? No, ja ti poviem o čom, že sami nevedia. No, a je to zatiaľ iba v tej Afrike. No veď áno, ale to je strašne smutné. No je? Že nevedia tí lekári, ako kam idú tie prachy, keď nie do medicíny? No však idú tam, kam patria, že do medicíny, ale vieš, kým to nezasiahne celý svet, tak tie prachy tam proste nejdú, hej, takže sú odkázaní sami na seba. Ale tak dúfajme, že sa to ďalej nedostane. No dúfajme, áno, Čína je, by som povedal, tiež ďaleko a vidíš, jak sa to dostalo však. Počkaj, dostala sa sem neexistujúca pandémia, nebola, to bolo vymyslené VHO. Pán ja neviem, čo ste zač, ale pozdravujem. Vy ste úplne náš typ a určite ste hovorili za všetkých Slovákov. Rozhodol ste za všetkých Slovákov, ako ste rozhodol a gratulujem. Vy dostanete určite titul roka. No, máš dobre, niečo veselé? Ja mám niečo poďme veselé. Ďalej do tej Koreji. No ozaj, čo bolo v tej Koreji ďalej? No ďalej, majú len 3 televízne kanály a všetky kontroluje vláda. No lebo tak, sú všetky vládne, ako, počkaj, ako sa to volá, tá čo ani nepozeráme Slovenska, jak to premenovala tá veľmi múdra žena. Neviem. Trhnúť, možno pôjde moderovať správy tam, ale to je mi jedno. Ale veď si vezmi, len 3 kanály, to potom ti odpadá problém, čo pozerať. No veď predsa nič. Ale my ich máme aj 40, všetky prešťukáme a potom povieme, že nič. Však ve toto. A oni prešťukajú len 3 a vypnú to a idú na pole makať. Ja nie, to oni sledujú, to musia mať všetci zapnuté televízor, lebo by ich poslali do lágrov niekde tam pracovať. No, dobre. To je to vymývanie mozgov. No. Kotlár, počuj, ja poznám veľa kotlárovcov, ale to sú Rómovia. To je rómske meno. Ako by Jano Slota povedal Dobre, to nič. Vráťme sa na Korea? Dobre, takže keďže majú energetickú krízu... Ty strašne pomaly čítaš ten článok. Ja to nečítam, ja to iba rozprávam. Keďže majú energetickú krízu vraj, tak im na noc vypínajú elektriku. Určite nie vraj, to není vraj, je to naozaj. No dobre.
tak im na noc vypínajú elektriku, ale táto vec sa zistila až podľa vesmírnych fotografií Severnej Korei. No tak vidíš, tak sa dobre ešte aj vyspia, však to majú im vypínajú brutálne. elektrínu preto, aby tam bola totálna tma a aby satelity nezachytili presun nejakých zase ich zákerných testovacích zbraní, to je možné. Výrobkov, kade, tade, alebo vlaky smerujúce do Ruska so zbraňami. Ale ja to vidím tak, že sa dobre vyspia. A podľa mňa vedia aj infračervené snímky robiť a snímať video. Ale však keby chceli, tak určite áno. Samozrejme, však vieš, ako tam sa dá voliť asi, hej, nemáš tam na výber, takže odpadá ti starosť s tým, ako sa trápiť, že koho budeš voliť. Tak. No, tak to je ďalšie pozitívum. Ja neviem, či by si kimči jedla človeče, v jednom kúse od rána do večera. Asi určite nie. Dobre. A potom prečo majú výpadok energie, že nedostatok, však majú toľko plynu, keď začnú všetci srať z tej kapusty vykvasenej, môžu zbierať do nejakých nádob ten plyn, čo vyprdia a môžu mať plynové turbíny. Áno, presne tak. No však to je úplne unikátne. Dobre, ale bacha, keď tam chceš poslať dieťa do školy, to je podobné ako u nás. Tam musíš. Tak mu musíš zabezpečiť stôl a stoličku. Kde v škole? Áno, aby malo v škole stôl a stoličku. Tak to je na piču komunizmus, u nás si to mala zadarmo, všetko je pomôcké, je zošitý. No. To si zase ten malý tučný šikmovký panda vysvetlil po svojom. No, presne tak. Ten komunizmus. Nepochopil, však určite. Nepochopil, že každému, čo mu patrí. On sa trošku od tej komunistickej ideológie niekde... zlate sere do zlatého záchoda. Niekde sa odklonil od komunistickej ideológie. To už je, by som povedal, nacizmus, terorizmus. Ale však on akože im tvrdí, že ona nie. Tá záchod nepotrebuje, lebo on tak usilovne pracuje, že všetko spáli tú energiu, že on nesere vlastne. No jasné. To som niekde on si zlaté tehličky vykladá normálne za nálu. Ale akože mňa by to bavilo, že nemusieť chodiť na záchod. Však preto je jak kysna tučný, jak hovno celé napuchnuté. No lebo tak málo žere však. Nie, lebo tie hovna v sebe držia, potom púšťa tie sračky na vonok. OK. No však, čo ti na to poviem? No nič, čo by si mi? Však to je komunizmus. Jak u nás komunizmus, sociálna demokracia. U nás politici, títo momentálne, čo sú myslia na ľudí. Znížili mi opatrovateľský príspevok. Áno. Aby som bol 24 hodín doma zadarmo. Gary! A staral sa. No však samozrejme. Lebo umiestniť človeka do zariadenia tak rok a pol čakáš. To je sociálny štát, ale hlavne to zariadenie stojí niečo aj štát. A keď si doma... tak ti furt dajú menej, ako to stojí ten štát, nie? No to si píš. A preto nám znížili zase, vieš, tie príspevky. A nedaj Bože, aby si popri tom išiel na nejaký čas pracovať, aj keby si robil hodinu denne. Ľudia, 24 hodín nemôžem nikdy prakticky akože odísť, mal by som sa starať o starého človeka, už z podcastu viete o koho, minulého, áno, a znižili mi ten príspevok, aby ja som mesačne dostanem 480 eur za to, aby som nepracoval. Aby som nikde nechotil. Nikde by som nemal chodiť, nepracovať podľa nich. A to všetko len za 480 eur. A to sa oplatí. Ano. Tak, pesťou do stola. Tak, milí politici, ministri, dajte si tie platy, čo ste si zdvihli na 8 000 dole a poďte sa ku nám starať zadarmo. No, tak vieš, oni len sebe. Sociálna demokracia. Veď oni sa normálne tým ľuďom, čo ich volili, s prepáčením, fakt ste ľudia keď ich volíte stále. No? Oni sa vám škeria do ksichtu. Oni si s vás robia... A vy im to žerete toto stále? No, samozrejme, že hej. Akože normálnym dôchodcom dali nejaký 13. dôchodok, prilepili im tam akože na Vianoce zalepili im oči a papule. A čo invalidní dôchodcovia, na tých sa totálne že vysrali. Podľa mňa, že invalidný dôchodca potrebuje viacej, keď je chorý asi invalidný dôchodca, potrebuje asi viac peňazí na tú starostlivosť, na lieky a na pomôcky, ako starobný dôchodca, ktorému prakticky nič nie je, len je starý a chodí normálne, funguje normálne. Ľudia, vy ste fakt sprostí, ja nerozumiem, čo vy ste, idem si dať antidepresíva. Nedávaj si, ja ti prečítam, ako zle sa majú ešte v tej Severnej Koreji. No, takže nemôžeš byť kreatívny, lebo... Najkreatívnejší je súdok tučný.
ako jeden filmový režisér chcel byť kreatívnejší a trošku oživiť severokorejské filmy, tak skončil vo väzení. Si čakala, že nie? A nakoniec sa mu ale podarilo ujsť odtiaľ. To je akože svetlá výnimka aj so ženou herečkou a nejakým hercom. Podľa mňa to iba nahrali, to bude Špión ich teraz, vieš. A ušiel najprv do Rakúska a Los Angeles. Tiež mi to príde divné. Ale zase napríklad... Keď je raz zavretý, už v živote odtiaľ neujde. Tam nemajú podľa mňa problém so závislosťou detí na počítačoch. Lebo Čo je počítač, by sa ťa spýtali No deti. asi tak, lebo tam jednak sa dostaneš iba na 28 webových stránok. Majú ten vlastný intranet, hej, ktorý sa volá nejaký Kwangmyong a to je všetko. Ale akože na internet môžeš ísť bezplatne, ale počítače sú extrémne drahé. Takže nemôžeš. A na kúpu počítača potrebuješ povolenie od vlády. No, samozrejme. Tak akože vieš to predstaviť, hej? Áno, ja som žil v komunizme, ja viem, jak to funguje. No, ale a toto není komunizmus, toto je diktátor. Ale toto je ešte horšie, tak okrem toho, že by sme tam nemohli nosiť modré rifle, tak by si mohol si vybrať iba 28 účesov. A čo myslíš, keby som sa rozhodol ísť v ružových rifliach tam von? Ako dlho by som sa prechádzal po meste? Minútu? Možno ani toľko, nie? No, jedna strela na diaľku do hlavy, už by som sa síce neprechádzal, ale furt by som bol na ulici v tých ružových rifliach. Mŕtvý, ale bol by som. Ale podľa mňa dôležitejšie tam je, aby si nemal špinavé auto, lebo by si dostal pokutu. Kto tam má auto? Ja neviem, niekto určite, áno. A že ty papaláši iba. Samozrejme, marihuana je tam zakázaná. Kde by ju tam zobrali? Jedine, že by im z Južnej Korei zaviali nejaké semiačka z poľa. Stále sú tam schválené popravy. A však samozrejme. Veď sa musia nejak politických oponentov, vieš, zbavovať opozície. Veď to je logické, si vymyslia. Áno. A tento posledný Kim Jong vydal dekret o tom, že museli byť zrušené, zničené všetky magnetofónové pásky a CDčka, na ktorých boli zakázané piesne, čo sú asi skoro všetky, okrem tých, ktoré ho oslavujú. A tam smeruje aj toto naše nádherné. A všetky peniaze, ktoré tam idú vlastne v podstate na tú armádu. Áno, a tam smeruje aj čo? Ahoj Slovensko. Asi tak. No dobre. Môžem teraz ja niečo veselé? Môžeš. Tento text bol nahovorený syntetickým hlasom vytvoreným prostredníctvom umelej inteligencie. Ospravedlňte prosím prípadné nedostatky. Nadpis článku. Video muž v reštaurácii vypil drink zo zadku svojej manželky. Tá zavolala políciu. Neuhádnete prečo. Manželský pár z Georgie sa v reštaurácii zrejme nudil, o čom svedčia aj pikantné zábery mimoriadne nevhodného aktu. Vo videu, ktoré obletelo sociálne siete, vidno, ako muž pije margaritu zo zadku svojej manželky. Incident nabral bizarný spád, keď žena kontaktovala políciu. Joe Boyd natočil virálne video, na ktorom sa pokúša v mexickej reštaurácii Rodeo v meste Whitecross v Georgii vyliať margaritu do zadku svojej manželky Mary Svícovej. Boyetovi sa však lievik nepodarilo spustiť, preto ho odhodil a nápoj na báze tekvily vylial z dvánu rovno do zadku svojej manželky, ktorá ležala na 4 v reštauračnom boxe. Na záberoch je vidieť ženu s odhaleným zadkom a muža v bejzbolovej čiapke a oranžovom tričku, ktorý drží v ruke pohár s margaritou. Na jednom zábere je vidieť, ako nalieva nápoj, zatiaľ čo na ďalšom sa po dokončení aktu spokojne usmieva. Incident nabral ešte bizarnejší spád potom, čo Svetová zavolala na políciu a podala sťažnosť. Dôvodom bolo, že niekto uverejnil video na sociálne siete, informuje portál TMZ. Polícia však doposiaľ nevedela o tom, čo pár vyviedol. Keď si pozreli zábery, bolo im všetko a jasné a dvojicu okamžite zatkli. Polícia uviedla, že na ďalšom explicitnom videu, ktorý dvojica natočila, je vidieť, ako Svetová odhaľuje svoje prsia a Boyd si dáva jej ľavý prsník do úst, zatiaľ čo ona si ho k sebe priťahuje. Reštaurácia, ktorá sa nachádza v meste Whitecross na juhu Georgie, tento nevhodný incident odsúdila a varovala, že všetci zamestnanci, ktorí sa na ňom podieľali, budú čeliť následkom. Nedávno sme sa dozvedeli o nevhodnom incidente, ktorý sa odohral v našej reštaurácii, uvádza sa v liste, ktorý reštaurácia zdieľala na internete. Chceme dať jasne najavo, že takéto správanie je absolútne nepriateľné a nezodpovedá našim hodnotám ani cieľu poskytovať príjemné prostredie pre rodiny, uviedli ďalej predstavitelia reštaurácie. Hoci bola Svetová dobrovoľne zapojená do celej akcie, reštaurácia vyšetruje, či sa do nevhodného správania nezapojil aj zatiaľ neidentifikovaný zamestnanec. K tejto veci pristupujeme veľmi vážne a vykonávame dôkladné vyšetrovanie v spolupráci s úradmi, prezradili. Ak sa zistí, že boli zapojení zamestnanci, budú voči nim podniknuté primerané kroky, dodali. No,
Aby ste pochopili, volala sa svítovanie svetová, áno, takže ospravedlňte umelú inteligenciu. Čo ty na to? Asi som stratila nielen slova, ale aj mozgové bunky. Prečo? A kto takéto chudiny robí? No, vidíš, a ty vravíš, že u nás sa máme zle. Aj väčšia sranda je vo svete. USA. No, však áno, neprizorný, alebo nechcem byť vulgárna. Ľudia existujú všade, no to ja viem. No, a keď sme už pri tom, neskúsim? OK. Dobre, nič som nepovedal. Máš niečo? A keby si tak prdla? Tak to by mal aj s bublinkami. Osítený chlast, tequílu osítená, no sítená tequila. Síce by to, jak u nás naša budíška vajcovka smrdelo, ale... Preboha. Fuj, to je bol. Fuj, ale ty si nechutný. A však vravíš, sranda musí byť, no a ty to tu hneď všetko zhejtíš. Však srandu do toho. Mám ešte jednu srandu. Tento text bol nahovorený syntetickým hlasom vytvoreným prostredníctvom umelej inteligencie. Ospravedlňte prosím prípadné nedostatky. Nadpis článku. Videoturisti pobúrili miestnych v chorvátskom Splite. Sex za bieleho dňa pri pamiatke UNESCO. Toto je vrchol. Text článku. Turistická sezóna sa ešte ani zďaleka nečakala a obyvatelia chorvátskeho Splitu sú pobúrení. Dôvodom sú nehanební turisti, ktorí nemajú problém sexovať na verejne dostupných miestach priamo za bieleho dňa. Príkladom je aj video, ktoré sa nedávno dostalo na Facebook. Ako informuje chorvátsky portál Slobodná Dalmácia, obyvatelia Splitu už roky znášajú drzé správanie turistov, ktorí po meste chodia iba v plavkách či vracajú a močia na verejných miestach. Špeciálnym hitom tohtoročnej dovolenkovej sezóny je však zjavne sex na verejnosti. Používateľ Facebooku známy ako GetDirect v nedeľu publikoval video, ktoré je toho dôkazom. Na záberoch vidno náruživú dvojicu, ktorá si to rozdala na verejnosti za bieleho dňa. Podľa informácií chorvátskeho portálu k aktu došlo v samotnom centre mesta, pod schodmi pri Diokleciánovom paláci, kultúrnej pamiatke zapísanej do zoznamu svetového dedičstva UNESCO. Ako dlho sa ešte budeme pozerať na pornoscény z Diokleciánovho paláca? Čo sa deje? Kde sú policajti, dozorcovi a pracovníci komunálnych služieb, uviedol používateľ sociálnej siete k záberom. Video pochopiteľne pobúrilo aj ostatných používateľov sociálnej siete. Niekoľko ľudí sa v komentároch spýtalo, či osoba, ktorá natočila pikantné zábery, kontaktovala políciu. Sú to zvieratá, nie ľudia, uviedla ďalšia komentujúca. A ty sa stažuješ, no nejdeme? Poďme do Chorvátska. Čo by si tam konkrétne chcel robiť? No. Sledovať ako nejaký súložia niekde? Nie. My by sme mohli byť tí, čo ich sledujú. Úchyl jeden. No to je fakt divné. No čo ty na to? A ešte za bieleho dňa. A ešte pri pamiatke UNESCO. Ale tým ľuďom vravím, už z toho tepla hrabe. Pamätáš si ten film? Podľa mňa... Vražedná horúčava, alebo ako sa to volalo. Nejak tak, ale podľa mňa to nebude z toho tepla. Podľa mňa to bude z toho, že ľuďom už začalo načisto tá pandémia sa tu riadne podpísala na to, totálne, a všetci tí ktorí sa tvária, že nie sú neúražam LGBTI komunitu, všetci to zneužili, rozumieš, a ľudí úplne zmagorili a ľudia sú zvieratá, ľudia už nie sú ľuďmi, úplne zabudli na svoje pudy seba záchovy a schopnosť ovládať sa niekde na verejnosti. To je môj názor. Podľa mňa za to nemôže pandémia, len to trochu urýchlila, lebo ľudia, ako začali využívať tie sociálne siete vo veľkom a komentovať tam, tak si myslia, že sú inkognito. A teraz už si myslia, že keď si môžu robiť na internete čokoľvek, to aj hovoriť, no v podstate písať čokoľvek bez následkov. Anonymne. Áno, anonymne. Tak už si myslia, že to môžu robiť vlastne aj verejne všetky tieto veci. A to sa deje všade vo svete, podľa však mňa. Áno, veď to ti hovorím. Ľuďom no, ale tak potom povedzme, že na jednej strane sú tu extrémy, ako som pred chvíľou čítala o tej Severnej Koreji, kde ich teda úplne odstrihli. A na druhej strane je teda náš západný civilizovaný svet. Máme slobodu. Kde máme slobodu, ktorú vo všetkých smeroch žmýkame, zneužívame a ničíme si v podstate sami. Ľudia si nevedia slobodu vážiť. Áno. A potom tí využívajú takíto jednotlivci, psychopati na to, aby si zotročili celé tie národy a potom nariekajú. Lebo to nie je náhoda, že napríklad tí extrémisti
sú volení vo všetkých ostatných krajinách, lebo ľudia už sa to začína pomalinky zase obracať. Už to není zase až také. No, není to také, ale ja ľudia, mám stále obavy z tejto sféry, lebo... Keď som čistokrvný baloh, jak brinza. Ale proste ľudia si uvedomujú, že sa nemajú lepšie a že tí bohatí chcú mať stále len viac a viac. A keby radšej zaplatili teda normálnych ľudí a trošku sa podelili o tie svoje zisky, teda mali ich jemne nižšie, tak by si myslím, že by sme sa dostali ako ľudstvo ďalej, ale takto sa nikam nedostaneme. A samozrejme, ale čo si o sebe tí ľudia vlastne myslia, tí najbohatší, tí miliardári, že na čo im budú tí miliardy? Veď jedného dňa zdechnú. Ako každý iný. Nezomrú. Zdechnú. Lebo to sú zvieratá nenažraté. Zdechnú. A čo potom s tým? Zdedí to niekto? Áno, ktorý si to nebude vôbec už vážiť, lebo sa dostal k tomu tým, že to zdedil. Áno. Rozmaznaný frackovia presne, úplne sprostý, vymletý. Ktorí navyše tie peniaze rozflakajú. Ktorým zaplatili drahé školy, aj to im, že doslova zaplatili a sprostí ostanú jak tágo, presne, a žijú len na tom, že sa naučia podvádzať a odrbávať a klamať štáty a nadania ľudí. A väčšinou tie peniaze, keďže ich tak vychovali, tak doslova rozflakajú na nič. Na také veci, ktoré nemajú hodnotu, ako napríklad už dlhšie sledujem, že je viacej kauz drahých podnikov, firiem, značiek drahých, ako sú Dior a podobne, ktoré teda sú šité tie výrobky v tých najhorších čínskych fabrikách. Ty si počúvala celá si ho, keď som pozeral. Nie, ale už mi to dlhšiu dobu konkrétne toto som od neho nepočula, už mi to dlhšiu dobu vyskakuje na internete. Všetky možné značky, aký teda je to prúšvih. A dobre, a teraz tieto prachy, ktoré oni získajú všetky, aj tak skončia na milu, keď vieš, lebo svoje deti nedokázali vychovať. Na milu, keď vieš. No tak akože snažím sa byť slušná. Jasné, že vlastne by sa mali tí ľudia snažiť investovať do projektov, ktoré pomôžu našej civilizácii nejakým spôsobom rásť. A to je napríklad aj takým spôsobom, že pomôžu krajinám preľudneným, ako je India, ako je Čína a podobne. Tak zase takto odkiaľ pokiaľ, áno? Prečo by sme mali pomáhať my Číne alebo Indii? No presne preto, že tu tam sú zazobaní ľudia, takisto sú tam miliardári, veď tam sú obrovské peniaze, veď tých mest tak žijú. Sú tam, najbohatší ľudia. Však tak nech sa starajú a nech rozdávajú antikoncepciu a prezervatívy. A nie, že tam oni s prepáčeným, jak králici potkaní do prdele sa tam množia, potom tie decká sa nemajú dobre, nemajú sa ako starať, tak potom chodia deti robiť. Lenže presne títo ľudia z tej Indie podľa mňa sú na mentálnej úrovni rovnakej ako tí nižší, akurát majú peniaze, lebo jeden z ich rodiny proste mal rozum a zarobil prachy. Tak im treba tie peniaze zebrať. No. Odstrihnúť ich od všetkých, od sveta, ale potom by plakali tie spoločnosti presne značkové, ako si bola povedala, presne. Lebo kto by im to šil za také akože peniaze. Kúpiť si kabelku Christian Dior, alebo neviem presne ktorú značku, veď je to ukradnuté mi, hej. Lebo ja tieto značky neuznávam, nepodporujem a nepríde nič na tom zvláštne není. Áno, rovnaká kabelka ako ušijem ti doma na kolene za večer. Že vlastne výrobné náklady kvôli tomu, že zdierajú aj tých ľudí tam, aj všetkých, sú také isté ako kabelka z, ja neviem, z Číny, lacná z Temu, čo kúpite v Sinsay a v podobných sračkách. Akurát, že si za ňu vypýtajú prachy a tie prachy idú iba majiteľovi tej firmy. Možno pár drobných tomu návrhárovi, ale to je absolútne jedno. Áno, taký návrhár, že to hociaký chudák z Číny taký návrh urobí. Presne tak. A je to úplne smutné, že mnohí ľudia to podporujú a ešte sa tým prezentujú. Ako hanbila by som sa a skôr v takomto prípade by som tú firmu zažalovala, že ako teraz ja vyzerám, že dala som, ja neviem, 12 000 za kabelku. A stala nemám tucha, koľko a v Indii stala 12 eur. Áno, alebo v Číne, že proste vyšla pár drobných. Tak bola by som dosť dotknutá a urazená na ich mieste. Fakt, ale kým sa títo bohatí nespamätajú, tak tento svet nemá šancu. Ja nevravím, že nemajú žiť v prepichu, ja im ten prepich doprajem, akože samozrejme. Ale čo je prepich? Čo má z prepichu? Vieš to, že sa pretrča a ukazuje druhým ľuďom, že ľudia ostatní, že sú hovna?
Ja poznám veľa bohatých ľudí, o ktorých ani nevieš, že sú bohatí. Áno. Žijú skromne, žijú v bytoch, nekupujú si honusné sídla. To nejde o to. Majú síce kvalitné oblečenie, ale majú oblečenie šité na zákazku tak, že není tam Dior a sračky kadejaké ponapísované, aby to každý videl. Má to od vnuka štítok, áno, že to bolo vyrobené tam. Neukazuje to nikomu, chodí v botaskách, býva normálne a podporuje presne nadácie kadejaké. Takíto ľudia sú. Akože takých ľudí uznávam viacej, ale chápala by som, že ja im doprajem ten prepich v zmysle toho, že nech majú väčší, krajší dom, nech majú sluhov, alebo teda presnejšie. Sú to sluhovia. Ja viem, áno, je to otroctvo. Dnes sa to volá služobníctvo, alebo personál, alebo niečo iné, ale v podstate sú to sluhovia. Áno. A nech ich majú, ja im to doprajem všetko, ale veď majú oveľa viac tých peňazí. No, tak ako... Budem bývať len v takom, čo si viem sám zgabať, oriadiť a nie, že mám drahú vybavenú kuchyňu a v živote v nej nevarím a ukazujem to všetkým. Ale veď nech to majú, ale veď aj tak im ostane hromada peňazí na to, aby niečo s nimi pozitívne urobili pre svet. Ale na čo by to mali mať? Kvôli čomu, keď to nevyužívajú? No, kvôli tomu, že kvázi mali rozum a nejakým spôsobom zarobili. Tak si zaslúžia niečo. Ale mám rozum, áno, a budem podporovať teda s tými peniazmi, rozumieš, fakt nejaké nadácie, organizácie, zmysluplne, kde tie peniaze pôjdu a nie, že nakúpim si v každom štáte nejakú nehnuteľnosť obrovskú, kde sa ukážem raz za rok, rozumieš, len preto, že sa tam ukážem, lebo sa mi nechce bývať na hoteli. Akože ja tomu rozumiem, ja to a nezabúdaj, že musia rozhadzovať peniaze aj na tú údržbu tých barákov, kto sa im celý rok stará o to. Ale veď ja tomu rozumiem, mne to darmo hovorí. A keby ich aspoň platili, vieš teda, že zmysluplne. Áno, veď teraz vyšiel najavo aj takýto ale oni zožobračujú ešte, okradajú presne aj tých ľudí, že sa im starajú o to. Že vlastne tí ľudia museli pracovať neviem koľko hodín denne, že nemali nárok na voľno. Aj taký škandál teraz vyšiel najavo, to si zase nemyslí. Ako je to pravda, je to smutné. Ja si nemyslím, preto ti to vravím, lebo ja o tom viem. Ja som videl kopec dokumentov o tom. Proste tí kvázi na tých vyšších postoch a tí majitelia zneužívajú tých ostatných ľudí, ako ja to viem a je to všade. Je smutné, že v školách učia všetko možné, ale ja som nezažila školu, ktorá by dôkladne učila zákonník práce a základné zákony, ktoré obyčajným ľuďom môžu pomôcť na Slovensku a ochrániť ich. Podľa mňa je to všade. Podľa mňa si zákonník práce nikdy nemajú. No, majú nejaké zákony všade, ktoré akože majú chrániť určitým spôsobom. Majú odbory. No, mávajú aj odbory. A keď zaplatia dosť tým odborom, aby držali hubu, tak držia aj tí zamestnanci hubu. No, áno, presne toto sa stalo. Napríklad na Slovensku vo firme, teda v pobočke firmy Dell a je to veľký problém, lebo zneužívajú tam takisto zamestnancov a s odbormi bol obrovský problém. Veľmi, veľmi veľký. Proste tam sa ťa zbavia ani nevieš ako. A vieš prečo? Lebo kapitalizmus. Nie, vieš prečo? Prečo? Ahoj Slovensko. Ale to neplatí len pre Slovensko. Ja som pozerala za posledné 2 týždne zákony pracovné, alebo aspoň tie, ku ktorým som sa dostala aj v iných štátoch. Ale napríklad dostala som sa aj k opačnej kuriozite. To zase bol opačný problém. Nie som si istá, či hovorím správne, ale myslím, že sa jednalo o Francúzsko. A tam bola totižto jedna zamestnankyňa, ktorá nastúpila do firmy, ale bohužiaľ časom sa stalo, že mala nejaké zdravotné problémy a tak firma ju nechala doma s tým, že jej bežal plný plat. No a jej takto bežal ten plat, ja neviem, 10-12 rokov a ona sa potom rozhodla, dokonca sa aj presťahovala a rozhodla sa firmu zažalovať, že jej nedali prácu a ona kvôli tomu sa nudí a má depresie a musí sa liečiť na depresie. Ja neviem, ja by som bola spokojná, keby mi niekto platil plat za to, že nič nerobím, že nechodím do práce. Veď ale vieš, sú ľudia, ktorí si povedia, a ešte niečo vyserem z tej firmy, rozumieš? Ale presne, že na jednej strane je to svinstvo z väčšej časti od zamestnávateľov a na druhej strane sa nájdú aj takíto ľudia, voči ktorým, ja neviem, akože ja by som jej nič nedala, ako dostala, čo mohla a keď chcela pracovať inde
a oni jej nevedeli ponúknuť adekvátnu prácu, tak mala ísť pracovať inde, mala dať výpoveď aj z inde a nežalovať firmu, ktorá jej platila za nič nerobenie. No, OK, veď ale nevyužiješ, keď nemusíš? Teda, keď môžeš. Nie. OK. Nie, mne by to nedovolilo presne svedomie, by som nemohla spať. Ale keby bol každý taký ako ty, tak je svet nádherný, to je raj na zemi, rajská záhrada. Ale ľudia nie sú všetci až tak moc inteligentní. Áno, presne, to je to, čo som hovorila, že ľuďom chýba to dobro. Preto, keď raz príde Thanos a urobí luskne tým prstom. Tak tu asi nik neostane, a nie, že polovicu vymažu. Nie, mali by to ostať len tí inteligentní ako si ty. Proste to nie je o inteligencii, to je o charaktere. To by si ostala bezo mňa. Ale nepreháňaj. No a tak... To je o charaktere a o tom, že ľudia zabudli byť dobrí. No, a čo ti hovorím, že ľuďom začalo No to nejde o to, že im lebo no je. Ja si myslím, že niekedy môže hrábať aj mne. Empatia, súcit. Ale iným spôsobom. Áno, však to je pochopiteľné. Ľuďom proste riadne a bude to čoraz horšie. A preto by sme mali rýchlo odtiaľto ísť do prdela na nejaké opustené miesto, urobiť si tam svoju vlastnú základňu, obrnenú, opevnenú. Sorry, ale čo sme my Brownovci? A ľudia určite nevedia, kto to je, tak skús im to nejak osvetliť. To je taká podivná rodinka, hej, chlap a žena, ktorí sa dali dokopy a majú spolu kopu detí a hľadajú tú svoju utópiu a furt sa niekde sťahujú, lebo furt je tam nejaký problém s tým, že niekde sa dostanú. Majú teda kopu tých detí, ktoré im v podstate nahradzajú lacnú pracovnú silu a nemajú kontakt s realitou tie deti. No teraz už áno, nakoľko otec tej rodiny už dožil, akože mal aj dosť rokov, aj zdravotné problémy. Matka sa vyliečila z rakoviny, no kým sa liečila, tak žili v meste, lebo však inak sa to nedá, inak žili väčšinu života na samote, dokonca aj na lodi a podobne. A oni nejak zabudli na to, že majú deti, ktoré potrebujú kontakt s realitou, aby si našli životných partnerov. A tak niektoré z tých detí, hlavne tie staršie a tie najmladšie, ostali, by som povedala, doslova až poškodené. Že nedokážu si nájsť vlastne, čo ja viem, tak oženil sa a ostal so ženou len jeden z nich. Ten si vlastne našiel ženu aj cez nejaké dopisovanie, alebo ja už neviem presne, ako to bolo. A ten s ňou ostal, druhý sa rozviedol so ženou, ale má s ňou dieťa. A ostatné, čiže vlastne ďalšie 4 deti, ostali samé. Tá najmladšia z nich, ktorá bola doslova chránená, ani vlastne nič nerobila, bolo to dievča, si teraz užíva život ako nejaká punkerka doslova, rockerka a podobne. Kde žijú presne teraz, ja neviem, ale na rovinu poviem, je to smutný pohľad, keď takto rodičia nech si idú kam chcú, ale tie deti tým trpeli. Jedna vec je domáce vzdelávanie, ktoré ako sa dá úplne v pohode zvládnuť, a druhá vec je to, že tým deťom chýbajú tí rovesníci, tie kontakty, tie vzťahy a podobné veci. No, to je jediný dôvod, prečo by som teda ja osobne nešla do takejto extrémnej situácie, možno až keď deti odrastú a vženia sa. No, a aby som to uviedol na pravú mieru, je to takzvaná reality show z produkcie USA, jednej stanice nemenovanej, takže si môžete urobiť samý obraz o tom, že či to naozaj tak je, alebo to proste iba hrali. OK. To je inak samozrejme, hej, akože je tam tá možnosť, že to boli všetko najatí herci, ale podľa toho, že neustále sa držia svoje role na Facebooku a Instagrame, tak by mi to prišlo veľmi divné, že niekoho to akože stále baví. A presne je to cielené na takých divákov ako si ty a tým by sme to uzavreli. OK. No to ťažko. A keď sme ostali teda v produkcii USA, tak mám tu jeden článok. Máš ty ešte nejaké články? Ja mám ešte jeden, lebo už ťahme hodinu 31 minút. Môžeme to máš? Na margo tej tvojej hlasovej aj teda umelej inteligencie
Mám tu takú jednu krátku správu, ktorá je teda pozitívna konečne pre zmenu. Takže japonská spoločnosť vyvinula filter umelej inteligencie, ktorý dokáže rozpoznať nahnevané výkriky zákazníkov a preložiť ich do pokojnej reči s cieľom znížiť stres, ktorý zažívajú operátori call center. Takže namiesto toho, aby na nich vrieskal niekto, tak im to tá umelá inteligencia preloží a prerozpráva v kľudnom tone. To je podľa mňa konečne nejaké pozitívne využitie tej umelej inteligencie. Nejaká ukážka? No to asi ťažko. Zase vidíš, papier znesie. No tak ja dúfam, že je to tak, keď to reklamujú. Dobre. Tak ako môže byť, no však za call centrum, no záleží, kde je, vieš, no či si zaslúži tá firma na call centre, aby boli ľudia na nich milí, alebo majú pravidelne nejaké problémy, kde musia stále volať tí ľudia na call centrum. Dobre, ale veď to sú zamestnanci call centra. Oni nevytvorili zmluvu, oni s nikým tú zmluvu neurobili. Ale vedia, v akej spoločnosti pracujú, tak si musia urobiť svoj vlastný názor. No tak toto tu ja robiť nebudem, hej, to nech si riešia sami, alebo nech si nájdu nejaký sorry, ale takýmto názorom by nikde nikto nepracoval. Áno, a presne, preto by také firmy zanikli a nemohli by ďalší a ľudia by nemali pracovať, čo jesť. Prečo? No a kam by išli? Do fabriky robiť? No boli by nútení, prosím ťa, pekne založiť normálnu firmu, ktorá nebude tých ľudia, nebude sa k ním správať k zákazníkom ako k hovnám. Nie, každý má kapitál. No to je síce akože pravda, že firmy sú ako niektoré, no pomlčím, ale zase vieš, už keď niekto mladý potrebuje prácu, alebo ľudia, ktorí potrebujú prácu, tak si nezaslúžia znášať následky niekoho iného. Oni sú tam, aby riešili problémy, ale nemali by preto trpieť. Ale oni neriešia problémy, oni majú tabulky napísané také predtexty, čo ti majú odčítať a majú v prdeli. A čo im iné ostáva? Dať výpoveď. A keď im tam nebude mať to robiť, tak pochopí firma, asi sme moc No, to tak nefunguje. Vždy sa ale malo by. Nájde. A preto mali by sa všetci zbúriť, spiknúť a nerobiť v takých firmách. Je to smutné, ale bohužiaľ ľudia chcú jesť a bývať. Nie. Podľa mňa najvyšší čas skončiť. Áno, tiež si myslím. Toto by bolo na dnes podľa mňa asi všetko. Máme hodinu 42 sme dali. Tak podľa mňa rozlúčime sa? No. Dobre ľudia. OK, ďakujem, ak ste si vypočuli tento podcast až do konca, dozvedeli ste sa prečo, čo a ako. Samozrejme, ak nás chcete naďalej podporovať, môžete tak urobiť na dole uvedených odkazoch, čiže zhrniem to Patreon, poprípade Ko-fi, a takisto môžete sledovať môj Facebookový účet, Instagramový účet a samozrejme YouTube kanál, všetko pod menom Šubok, vyhodí vám to už aj bratranec Google Google, čo to je? Vyhľadávaš? Áno, všetko vám to vyhodí a nezúfajte. Vyhodí vám to, vyhodí. Jasné. Ľudia, nezúfajte, verte tomu. V Severnej Koreji sa majú horšie. Áno, majú sa tam horšie, smerujeme tam, ale treba vydržať, zatnite zuby, nejak to dáme spoločne, vyčistite si hlavu, netrpite v Chorvátsku pri nejakej pamiatke UNESCO, ani nič tomu podobné, ženy nepite z ryti nikde, prosím vás, pekne tekilu. Ani nesúložte na verejnosti. Je to divné, áno, aj keď ľudia začínajú byť zvieratá. A fakt, užite si to, ďakujeme vám, takže majte, čusky, čaute. Ešte sa s vami rozlúči nejak inteligentne Kika. Páčko. Buďte pozitívne naladení, nie ako my dnes, lebo sme si to chystali, že budeme pozitívni a vtipní, ale úplne to nevyšlo, ale vidíte, máme sa ešte furt lepšie, lebo deťom kupujeme do školy len ceruzky a nie stoličky a lavice, takže určite sme na tom dobre a keď budeme pracovať na tom, budeme na tom ešte lepšie, takže buďme pozitívne naladení, myslíme dopredu, užívajme si slniečko, buďme radi, že nemusíme kúriť a bude všetko úplne super. Majte sa, čaute. Takže ešte raz ahojte, pozdravujem vás z BA štúdia, z BA, Šubok a... Ahoj Slovensko. Ak sa vám tento podcast páči, môžete nás podporiť na dole uvedených odkazoch a na rôznych platformách Patreon, Ko-fi, alebo sa jednoducho staňte členom môjho YouTube kanála Šubok. Každé jedno evríčko, ktorým nám prispiejete, si budem od vás nesmierne vážiť. Ďakujem. Ahoj Slovensko.